pozývate k sebe domov cudzích ľudí? Predpokladám, že nie. Tak prečo sa udeje denne vo svete niekoľko stoviek prípadov, kedy ľudia naivne otvoria dvere výzvam od cudzích ľudí v SMS správach, e-mailoch či na sociálnych sieťach? Čau, počul si, že Facebook plánuje zrušiť prístup do apky všetkým Slovákom? Ale ak si nainštaluješ túto aplikáciu, prihlásiš sa do Facebooku aj napriek tomuto zákazu. Nuž, stále sú ľudia, ktorí si túto aplikáciu skutočne nainštalujú a na podvodnú správu skočia. Všetko sa začína našim nezodpovedným prístupom. Ani si to neuvedomujeme, ale kyberútočníka pustíme k sebe domov práve my sami. Bez problémov si napríklad nainštalujeme aplikáciu či hru, ktorá pochádza z neznámeho úložiska. Alebo si klikneme na nedôveryhodný odkaz so súborom, ktorý nám poslalo podozrivé meno. Mysleli ste na to, že nesprávnou reakciou na túto neželanú poštu si do svojho smartfónu môžete stiahnuť aj škodlivý vírus, ktorého cieľom je ukradnutie peňazí z vášho účtu? Riešením sú vaše vlastné vedomosti a prevencia. Inštalujte si do svojho smartfónu aplikáciu Mobile Control, ktorú v týchto dňoch získate bezplatne od ČSOB k vami zvolenému účtu. Ak sa napríklad rozhodnete pre založenie účtu ČSOB Extra Pohoda, k účtu dostanete bezplatne navyše aj poistenie internetových rizík. Viac informácií sa dozviete na linku pod týmto videom. Nepodceňujte rizika a myslite na bezpečnosť svojho smartfónu, ktorý nosíte stále so sebou.